No, viete čo, milí kolegovia, ja sa pri tejto téme zdržím komentára smerom k pánovi Dankovi. Poviem vám prečo. Minulý piatok som bola na mojej obednejšej pravidelnej prechádzke s obsom. Ja mám obedy a oproti mne v jednej uličke išiel pán a mal vlčiaka. Čierneho vlčiaka. A náš pes vlčiak, neviem prečo, má proste takú averziu, že vlčiakov sa bojí, alebo proste tak sa hneď tak spätil. Ten pán to videl, tak sme obidvaja na tých vôckach tie psy si tak pridržali. A keď už bol vedľa mňa, tak ma pekne pozdravil a povedal: pani Macvalová, ja vás sledujem. My sme s Dankom rodina. Síce vzdialená, ale sme. Tak sa uvedomte. Tak sa uvedomte, je zvláštny zvrat. Tak ja len chcem, ak pozeráte, zase som sa uvedomila. Dúfam, že je to už poriadku. Ja som išiel taxikom dnes sem a keď som vystupoval tu z taxíka, tak mi taxikár povedal: dovidenia a riadne im naložte. No, tak...